Spasiteľa Jesusu Christu. Drahí bratia a sestry, na východe sme mali také porekadlo: nezabúdaj, kto sa privedol ku valovu. Možno to znie trošku tak drsne, ale jednoducho povedané, ľudia takto vyjadrovali, že nikdy nezabudni byť vďačný niekomu, kto ti dal lepší život. My počúvame v dnešnom evanjeliu o 10 malomocných, kedy aj Ježiš po ich uzdravení sa trošku začudoval. Z tých 10 malomocných iba jeden prichádza naspäť a ďakuje Ježišovi. A Ježiš hovorí: pozrite sa, nebolo ich tam 10, prišiel iba jeden, kde sú tí 9? My dobre vieme, že tým jedným bol Samaritán. Samaritán, ktorého Židia nenávideli. Aj tí 9 boli vlastne Židia, ktorých aj Ježiš potom hovorí, kde sú tí 9, ktorí sa mali poďakovať. Veľakrát my sa nájdeme v takých situáciách, že sme nevďační. Ja veľakrát tak počujem aj zo Slovenska, nie, že len nadávame na všetko. Nič nám nie je dobré. Všetko je drahé. Ja som rozprával s jedným mojim známym z Bratislavy a on hovorí, že vieš čo, Marek, ako ja nemám nič proti vám, východňarom, ale ja stále počúvam len reč o peniazoch a kto koľko zarobil a kto koľko má a kto aké auto má, kto aký má dom. Nie, také staranie sa jeden do seba a taká doslova nevďačnosť. A mňa to trošku aj zabolelo, nie, že tak nás vidia možno iní. Pravda, že nie všetci sme takí, ale že taká je mienka, nie, že stále sa o nás hovorí o taký nevďačnosť. A my to tak ukazujeme. Niekedy ja chcem aj podotknúť na to, že najvyššou formou modlitby je vlastne vďačnosť. Drahý brat, sestra, aj svätá liturgia, ako my to veľakrát nazývame, nie, že buď služba, alebo nazývame to aj slovkom Eucharistia. To grécke slovko Eucharistos. Každý Grék, ktorému chcete poďakovať, mu povede Eucharisto. To ďakujem. Tá Eucharistia je vlastne vďaky vzdávanie. Najvyššia forma modlitby je vďaky vzdávanie. Toto už Adam v rajskej záhrade mal robievať. On mal byť tým veľkňazom. Boh s ním mal plán pre Adama byť veľkňazom, namiesto toho, aby Adam zdával vďaky Bohu za to, čo má. Adam je vyháňaný z raja kvôli tomu, že nie je vďačný, ale že robí to, čo chce. Aj my, bratia a sestry, ja vás dnes pozývam k tomu, aby sme boli vďační za tie veci, ktoré máme. Nie ako keď na východe sa povie, že nikdy nezabúdaj, kto sa privedol ku valovu. Nikdy nezabúdaj na toho, kto ti skutočne pomohol mať lepší život. A možno to znie aj trošku tak vulgárne, nie? Možno sa aj začujete, že teraz je to v televízii, v celej televízii na Slovensku, že takéto niečo povedal do televízie. A pozrite sa, nezabúdajme na tú vďačnosť, ktorú máme za všetky tie dary, ktoré dostávame. Budeme vďační za ten čas, ktorý máme. Budeme vďační za to, že máme taká jednoduchá vec, že máme vzduch kyslík v pľúcach. A každý deň za niečo byť vďačný Ježišovi Kristovi. Aby sme neboli ako tí, ktorí boli skutočne povolaní, ale neboli vďační. Aby sme boli, aj keď chceš byť taký ako ten Samaritán, ale vzdávaj vďaku, to je tá najvyššia forma modlitby. Je to dokázať a poďakovať niekomu, kto nám pomohol. A hlavne Ježišovi Kristovi. Sláva Isusu Christu.